Ďakujeme, že ste vyplnili náš dotazník. Aj vďaka nemu vieme, že pozeráte toto video, pretože patríte pravdepodobne k jednej z troch skupín. Buď máte diagnostikované SIBO alebo IBS, alebo ste už boli liečení na tieto tráviace ťažkosti, ale tie symptómy sa vám zase vrátili naspäť, alebo ste ešte nenašli odpoveď na vašu otázku, prečo vás stále trápia symptómy ako nadúvanie po každom jedle, krganie, krče, hnačky, zápchy či tlak v bruchu. Jedno však máte všetci spoločné. Chcete pochopiť, čo sa vo vašom tráviacom trakte deje, ako dosiahnuť trávenie bez nadúvania, grgania, krčov, hnačiek, zápchy, teda ako trávenie prirodzene podporiť bez zbytočnej chémie. Volám sa Štefan Blažo, som naturopat a diplomovaný nutričný terapeut z kliniky funkčnej medicíny NutriClinic v Piešťanoch, kde spolu s manželkou Zuzkou pomáhame ľuďom porozumieť svojmu tráveniu aj symptómom SIBO, IBS a nájsť prirodzené spôsoby podpory trávenia. A to funkčnou výživou, suplementáciou, životným štýlom a funkčným prístupom. A ešte niečo, nemám rád webináre, na ktorých sa nič nové nedozviem. No a preto vám dnes vo videu chcem dať reálne poznatky funkčnej medicíny, ktoré môžete okamžite už od dnes pochopiť, použiť v praxi a to zadarmo. No, v tomto videu vám ukážem 3 najčastejšie príčiny narušenia trávenia, ktoré môžu súvisieť so SIBO. A 3 jednoduché kroky, 3 riešenia, ako môžete podporiť rovnováhu svojho tráviaceho traktu prirodzene a bezpečne. No a čo najlepšie, ako som spomenul, všetky tieto informácie dnes získate úplne zdarma. Ak teda veríte, že si zaslúžite lepšiu kvalitu života, viac energie, pokojnejšie trávenie, tak pozerajte až do konca, bude to stáť za to. Tak poďme na to. Ja vám teraz nazdielam moju obrazovku. Tak a sme pri prvej otázke, čo je to vlastne SIBO. Tak SIBO znamená premnoženie baktérií v tenkom čreve. Problém teda nie je v tom, že tam máte nutne nejaké zlé baktérie, ale ich nesprávne umiestnenie. Tieto baktérie potom v takomto množstve poškodzujú sliznice a tým aj strebávacie dráhy. Baktérie takisto narúšajú normálne trávenie a strebávanie živín a produkujú plyny, častý symptóm práve SIBO. Spôsobujú plynatosť, nadúvanie, hnačku alebo zápchu. Aké sú následky potom takéhoto narušeného trávenia a absorpcie v tom tenkom čreve? Tak je to malá absorpcia. Napríklad v prípade tukov je to vidieť tak, že človek má mastnú stolicu, ktorá pláva na povrchu. V prípade bielkovín to môžu byť opuchy, napríklad dolných končatín. V prípade, že máte malú absorpciu vitamínov a minerálov, tak to vedie k rôznym ochoreniam. No a v prípade malabsorpcie sacharidov človek trpí práve na príznaky SIBO alebo IBS, takisto aj, ale hlavne teda SIBO. A tie príznaky sú, ako som už spomínal aj v úvode, nadúvanie, plynatosť, grganie, bolesti brucha a tak ďalej a tak ďalej. Pri hnačke je to skôr vodíkové SIBO, ak ste mali niekedy test na SIBO, a pri zápche zase metánové. Môže to byť aj zmiešané. Takisto ďalšie príznaky môžu byť nevoľnosť, reflux a intolerancia, aj potravinové intolerancie, histamín, oxalát, fruktóza a podobne. Tak poďme k prvej príčine SIBO, a to je nízka hladina kyseliny chlorovodíkovej. Žalúdok je veľmi kyslé prostredie, nálačno by sme mali mať okolo 1,5 pH. A to potrebujeme takéto kyslé prostredie na rozklad bielkovín, na aktiváciu pepsínu, no a takisto na signalizáciu iným tráviacim vlastne orgánom, ako je pankreas, ktorý produkuje enzymy, alebo žlčník, ktorý produkuje žlč, podobne. Ale kyselina chlorovodíková takisto pôsobí ako, dá sa povedať, dezinfektant, ktorá vlastne ničí patogény, ktoré automaticky príjmame v strave, ako sú baktérie, plesne, parazity a podobne. Takže ak je teda to pH príliš vysoké, je hypochlorídia, tzv. Nedostatok teda HCl, tak potrava sa trávi pomalšie, a potom kvasy v tom trakte a vznikajú práve problémy s nadúvaním a vedie to k SIBO.
Čo znižuje túto produkciu kyseliny chlorovodíkovej? Tak napríklad lieky na zníženie kyslosti, ako sú inhibitory protonovej pumpy, napríklad omeprazol a podobne, alebo antacidá, ktoré sú voľne predajné. A aj takisto chronický stres, keď sme v chronickom strese, tak tie dráhy vlastne trávenia sú utlmené, dá sa povedať, vrátanie produkcie kyseliny chlorovodíkovej. Ďalší problémom je nedostatočné prežívanie stravy alebo nadmerná konzumácia alkoholu alebo cukru, nesprávny pitný režim, ďalší problém, alebo samozrejme menej sa nám tvorí kyseliny chlorovodíkovej, keď starneme. Takže kyselina chlorovodíková dáva ako keby taká zabezpečovacia služba pozor na to, aby sa baktérie v tenkom čreve nepremnožili. No a tu je prvé riešenie. Ako naštartovať žalúdok a trávenie? A vidíte aj napravo nepasterizovaný jablčný ocot. Tak to by mohla byť naozaj veľká pomoc pre ľudí, ktorí majú problém s nízkou kyselinou chlorovodíkovou. Takže tu máte recept, ktorý môžete uplatniť už od dnes 3-krát za deň, to znamená vždy pred jedlom jedna čajová lyžička rozpustená v 1 deci vody napríklad, prípadne polievková, ak to znášate. Ale dôležité je pripomenúť, že ak by ste mali práve zápal žalúdka, tak to nie je najvhodnejšie toto riešenie, pretože to môže trvážiť ešte viac. No a ako som povedal, pred každým jedlom užívať a dôkladné prežívanie je dôležité. Aspoň 30 krát odporúčame. Poďme k druhej príčine, a to je nedostatok žlče alebo cholestáza. Opäť, aká je úloha žlče? Primárne samozrejme tráviť tuky, ale žlč pôsobí aj antibakteriálne. Pardon. Zabraňuje baktériám, aby sa nepremnožili v tenkom čreve. Tak a čo spôsobuje nedostatok žlče? Nedostatočná produkcia žlče pôsobí napríklad tak, že máme žltú stolicu a z toho to môžeme vidieť, alebo u niektorých ľudí je dokonca aj biliárny reflux, že vlastne žlč sa tlačí opačným smerom do žalúdka, tam spôsobuje problémy v žalúdku. Opäť nedostatočné trávenie. No a problém môže byť aj vyoperovaný žlčník, kedy vlastne nám chýba tzv. Dávkovač, vlastne žlč teče neustále a nemáme jej dostatok vtedy, keď by sme ju mali mať teda pri príjmaní potravy. Takže opäť žlč, podobne ako kyselina chlorovodíková, dáva stopku premnoženia baktérií v tenkom čreve. Takže je to veľmi dôležitá zložka trávenia. A keď máme cholestázu alebo nedostatok vlastne žlče, tak sme náchylní k SIBO. No a riešenie nedostatku žlče, tak napríklad môžete uplatniť už od dnes tým, že budete pred jedlom užívať, okrem teda toho nepasterizovaného jablčného octu, aj nejakú formu horčiny, ako napríklad púpava, rukola, artičok, kurkuma, alebo takisto horec. Takisto je dôležité príjmať dostatok tekutín, pretože už som spomenul, cholestáza môže byť aj následkom toho, že nepríjmame dostatok tekutín a tým pádom tá žlč je hustá. Ale je možné dodávať aj žlčové soli, hlavne keď je napríklad prípad, že je vyoperovaný žlčník. Ale toto je treba prediskutovať samozrejme s naturopatom, aby odporúčil správny typ žlčových solí. No a tu je tretia príčina vzniku SIBO a to je stres. Chronický stres má priamy vplyv na naše trávenie a jednou z hlavných príčin SIBO, pretože znižuje slizničnú imunitu, imunoglobulín A alebo beta-defenzín a následkom toho, keď nie je táto slizničná imunita dostatočne silná, tak nastáva premnoženie baktérií v tenkom čreve. Tu sú aj niektoré štúdie, ktoré presne toto potvrdzujú, ako napríklad táto z roku 2018, že psychosociálny stres môže meniť črevnú mikroflóru a znižovať slizničnú IgA, teda ten imunoglobulín A. Tak, a ako stres prispieva k tomu vzniku SIBO? No, v strese telo prepne do režimu prežitia, rieši iba to, ako je to z angličtiny fight and flight, to znamená utiecť alebo bojovať. A preto zvýši sa produkcia kortizolu, to následne ale zastaví produkciu tráviacich šťav, vrátane kyseliny chlorovodíkovej v žalúdku a takisto to blokuje
aj výrobu žlče, to je ďalšia vec, ale takisto aj tráviacich enzymov pankreasu. No a táto kombinácia je predispozícia na SIBO úplne jasná. No a ako znižiť stres? Tak a to máte ďalší, tretí typ, ktorý môžete uplatniť už od dnes, a to je dýchové cvičenie. Toto sa odporúčuje iba dvakrát denne, naozaj to môže zmeniť hormóny v tele, to znamená vyplaviť ten kortizol a dostať do tela, do krvného obehu práve serotonín. Dýchové cvičenie 4-7-8, to znamená, že sa nadýchnete na 4, na 7 podržíte dých a na 8 vydýchnete. Takže nádych najkratší, výdych najdlhší, ale všimnite si na tom obrázku, nadýchovať sa má do brušnej dutiny. No cez branicu my tlačíme ten vzduch a vlastne zároveň aj ako keby prekrvujeme a premasírovávame tú brušnú dutinu, takže to je viacero efektov. No a tak, toto môžete uplatniť už od dnes. Takže tie príčiny SIBO sú rôzne. My si hovorili teraz o troch, že nedostatok kyseliny chlorovodíkovej, žlče alebo dlhotrvajúci stres. No ale tých príčin, ako už možno tušíte, je viac. Možno aj preto si väčšina ľudí myslí, že ich problémy s trávením už nikto nedá do poriadku. Ale nie je to tak. Presvedčilo sa o tom už veľa našich klientov, ktorí už vďaka pochopeniu skutočných príčin svojich tráviacich ťažkostí, vrátane tých, ktoré súvisia s SIBO, konečne zistili, že sa ich trávenie zlepšilo a dokázali ho prirodzene podporiť. Ak sa začnete riadiť iba týmito tromi vecami, ktoré som spomenul, napríklad podpora trávenia cez kyselinu chlorovodíkovú, tok žlče, zníženie stresu, tak verím, že už po pár dňoch naozaj možno do týždňa pocítite zmenu, menej ťažoby po jedle, menej nafúkovania, viac energie. Budeme radi, keď nám dáte aj spätnú väzbu na to. Ale možno v vašom prípade tráviace ťažkosti majú iné príčiny a chcete pochopiť celý obraz a zistiť aj ďalšie faktory, ktoré ovplyvňujú vaše trávenie. A preto mám pre vás skvelú správu. Pozývam vás na bezplatný živý webinár, kde vám ukážem ďalších 6 hlavných príčin tráviacich ťažkostí a prirodzené stratégie, ako ich riešiť hlavne. Tak, rezervujte si svoje miesto a neodkladajte to, lebo počet na živom webinári je kapacitne obmedzený. A ešte pár pripomienok webináru. Prosím, prihláste sa aspoň 5 minút vopred, aby vám neušiel úvod a aby všetko dávalo zmysel, aby ste si zabezpečili svoje miesto vzhľadom k tomu, že tie kapacity sú obmedzené. Takisto po vašej registrácii vám do e-mailu príde link na pripojenie cez Zoom. Ak Zoom nemáte, nepoužívate, odporúčam ho dopredu si bezplatne nainštalovať na váš počítač a vyhrajte si nerušených aspoň 60 až 90 minút. Ideálne sledujte prezentáciu na počítači a takisto pripravte si pero a papier. Odovzdávam cenné odborné informácie, ktoré budete môcť aplikovať v praxi. Tak, teším sa na vás naživo na webináre.